Sviatok troch kráľov u grécko-katolických veriacich Sviatok Bohozjavenia si pripomenuli v obci Jakubany tradičným zvykom, a to posvetením vody miestom potoku Jakubianka. Ten sa koná po svätej liturgii, ktorej hlavným slúžiacim bol tunajší kňaz Pavol Vaľko. Slávnostná procesia, ktorej súčasťou sú aj ženy v tradičných krojoch nesúce obraz, sa za zvuku zvonov a spevu veriacich presúva k neďalekému potoku. Podstatou svetenia vody je spomienka na Ježišov krst v rieke Jordán. Pridajte nás lásky plný kráľu a svätým duchom o svetu pomodlu. Preto pridajte nás lásky plný kráľu a svätým duchom o svetu pomodlu. My v tento dnešný sviatok prichádzame na miestny potok, aby sme posvetili tento potok, aby si potom ľudia brali túto vodu, posvetenú vodu do svojich domov. Táto voda má mocou svetenia, mocou Svätého Ducha má účinky, áno, pomáha pri chorobách. A moci posvetenej vody verí aj miestni obyvatelia, ktorí si ju odnášajú nielen domov, ale po niektorí sa v nej už počas obradov aj umývajú. Je to strašne liečivá voda. Uh-huh. A my tomu veríme. Všetko to platí, na všetko. Aj na rany, aj na bolesti. Ale musíte veriť, pána. Bo ak neveríte, to bytočne sa budete kropiť a mastiť. Na umývanie, na svetenie domu, a takže by všetko zlo od nás odišlo. Ja príde chlapec do pitia a jemu sa dám napiť. To pokropím, aby mi nerobili zlo. Vo všeobecnosti je u obyvateľov Jakubian zaužívané pravidlo, že týždeň pred a týždeň po svetení vody sa v potoku nesmie vykonávať žiadna činnosť, ktorá by vodu nejakým spôsobom znečistila. Preto tí, ktorí si ju nezobrali domov na Sviatok Bohozjavenia, majú na to ešte týždeň.